Ahoj, Ahoj, ja som Zuzana. Ako sa voláš? volám sa Kristína. Teší ma. Si študentka? Áno, som študentka. Odkiaľ si, Kristína? Som z Litvy. A ty? Ja som zo Slovenska, z Bratislavy. Kde bývaš? V ktorom meste? Bývam vo Vilniuse. Akými jazykmi hovoríš? Hovorím po litovsky, po anglicky a trochu po slovensky. Koľko máš rokov? Ja mám 20 rokov. A ty? Ja mám 19 rokov. Ahoj, Kristína, ako sa máš? Mám sa dobre, ďakujem. A ty? Tiež dobre. Ahoj, Ahoj, ja som Zuzana. Ako sa voláš? volám sa Kristína. Teší ma. Si študentka? Áno, som študentka. Odkiaľ si, Kristína? Som z Litvy. A ty? Ja som zo Slovenska, z Bratislavy. Kde bývaš? V ktorom meste? Bývam vo Vilniuse. Akými jazykmi hovoríš? Hovorím po litovsky, po anglicky a trochu po slovensky. Koľko máš rokov? Ja mám 20 rokov. A ty? Ja mám 19 rokov. Ahoj, Kristína, ako sa máš? Mám sa dobre, ďakujem. A ty? Tiež dobre.